Zdržalo ma tu niečo, čo mi skomplikovalo život. Ale nech sa deje čokoľvek, dotiahnem to do konca. A povieš mi, na čo presne zomrel môj otec? Na srdce. Všetci Villarealovci sme slabí na srdce. Ale prečo sa ma to pýtaš? Nikdy som presne nevedel príčinu jeho smrti. Vždy som si myslel, že mal inú chorobu. Zvláštnu chorobu, ktorá vyžadovala nákladnú liečbu. Ide o celý rok. Mám byť vydatá za muža, ktorý ma nenávidí, opovrhuje mnou. A ktorým aj ty opovrhuješ a nenávidíš ho. Nie je tak? No, keby si ho ľúbila, bolo by všetko iné. Však. Bolo by to iné? Ibaže mi povedal, že to oľutujem. Že budem roniť krvavé slzy za to, že som ho prinútila k sobášu. Nie, neboj sa, pretože ja budem vždy stáť pri tebe. Budem ti pomáhať, aby si to zvládla bez strachu a s odvahou. S takou odvahou, za akou si zvládla všetko doteraz. Neboj sa. Aj tak sa bojím. Prepáč, teta Josefa. Počul som, že Anna Kristína je tu. Chcem s tebou hovoriť. Môžeš ísť so mnou do knižnice? Samozrejme. Modlite sa za mňa, doňa Josefa. Nemusíš sa báť, nechcem ti ublížiť. Chcem upresniť pár detailov o svadbe. Našej svadbe. A čo treba upresniť? Nepovedali sme si všetko? Nie. Prejdeme niektoré body. V prvom rade mojou ženou budeš len podľa mena. Nič iné odo mňa nečakaj. Čože? Čo také by som čakala? Myslíš si, že by som chcela? Nie, nic si nemyslím. Chcem ti len povedať, že sa ťa ani nedotknem, lebo ma ako žena nezaujímaš. Poďalšie, nebudú ani svadobní hostia, bude to civilný obrad a žiadna svadba v kostole, pochopiteľne. No, teším sa, lebo nechcem, aby nás spojili Božie zákony. Dobre, dobre. Ešte jedna vec. Svadba bude zajtra skoro ráno. Čo, zajtra? Áno. Už môžeš ísť. Najprv choroba môjho otca a teraz toto. Zajtra si berieš Octavia Villareala. Musí to byť. A ty vieš prečo. Kvôli prísahe Donovi Fernandovi. Áno. Ale to ma nezbaví bolesti, ani žiarlivosti, že si berieš toho človeka. Svadba bude iba formálna. Neboj sa. Všetko sa do roka skončí. A o rok budem znovu slobodná. Budem na teba rok čakať. Nie. To nemôžem od teba žiadať, Jose Alfredo. Nie, nenaliehaj. Počkám ťa, lebo som si istý, že za ten čas si uvedomíš, ako veľmi ťa mám rád. A možno potom sa za mňa vydáš. Dobrý deň, doňa Josefa. Poznáte moju tetu Kajetano však? Dobrý deň, doňa Josefa. Dobrý deň. Octavio, už je všetko pripravené na svadbu? Iba nevesta chýba. Dobrý deň, dobrý deň. Dobrý deň. Dobrý deň. Dobrý deň. Kto sú tí ľudia, Octavio? Dobrý deň. A vy tu čo robíte? Akože, čo tu robíme? Akože, čo tu robíme? Sme pozvaní.
osobne nevestou. Tak je. Sme svedkovia budúcej seniory Villarealovej. Pravda, priatelia? Jasné. Sme pripravení? Dobrý deň. Poď, dcérka. Si veľmi krásna, Anna Kristína. Ďakujem. Stojíte tu predo mnou, pred osobou s právomocou sobášiť. Anna Kristína Roblesová a senior Octavio Villarreal. Podľa zákonov tejto krajiny vás môžem zosobášiť a tak navždy spojiť vaše životy do zväzku manželského.